Ty si sem neprišiel na to, aby si tu vyriešil proste veci. Ty si tu na to, aby si vedel odstúpiť od tej show, aby si stále uvedomoval, že to je show, to je ten nadhľad, to je ten vedomý život. Nehovorím, aby sme sa teraz nezaujímali o svet. Máš byť len svojou najlepšou verziou, tým najviac pomôžeš tomuto svetu. Proste ty nemôžeš uveriť tomu všetkému, čo sa deje vonku. Môžeš si urobiť obraz, ale nemôže ťa niečo akoby zobrať, že sa postavíš na tú stranu alebo na tú, lebo tvojou úlohou je v sebe orientovať, sám čítať svoju realitu, to, čo ti tvoje aurické pole ukazuje. Tvojou úlohou nie je prepadnúť covidovému šialenstvu. Ty môžeš zaujať nejaký postoj, ale určite musíš stále vedieť na konci dňa, že to je určitý druh show spoločenského vedomia, čiže nemôžeš tomu prepadnúť naplno. A ty si jenom medzi divákami, ty nevíš, čo zaopaľuje. Presne tak. Tak na čo by si tu do toho padol a ešte si ničil život a burcoval tu a prehováral druhých ľudí, čo si majú o tom mysleť a čo je správny názor. To nie je tvoja úloha, ale to nie je, že si beznázorový. Ty máš na všetko jasný názor, toto mi vyhovuje, nevyhovuje, páči, nepáči, to je jasné, ale aby si upadal do tých show a do tých tlakov a do tej davových psychóz, na čo by si to robil? Lebo to sa za chvíľku zmení, tá situácia zase bude nejaká iná, ty si tam položil neskutočné množstvo energie a za nič. Keď sa budeš veľa venovať tej show vonku, tak tvoj osobný proces sa proste zastaví. Je perfektné mať svoj názor, chce ťa opýtať niekto na niečo, ty povieš, že ty to máš takto, ale primárne musíš vedieť na konci dňa, že sa chceš venovať sebe.